Každý sa ma pýta, že nebojíš sa chodiť takto sám do prírody, že nebojíš sa medveďa? No a dnes, ako dnešok, stál za to, to je niečo neskutočné. O 4 ráno stávať, oplatí sa. Prečo som sa rozhodol zmeniť svoju rannú rutinu? Inak toto nie je efekt, ale to robí nejaká kamera. Aj keď som prispatý, môj pes tiež. Sú 4 hodiny, predpokladám nejakých 33 minút. Povedal som to, že či rozprávam exaktné číslo a netrafil som sa 4:34. No a slnečko vstáva. Respektíve príroda sa prebudza, ja sa prebudzam s ňou. A toto je môj druhý deň, čo sa takto trápim. A prispôsobujem si svoju rannú rutinu tak, aby som vstával ešte pred východom slnka. Dnes to bolo ako veľmi náročné. Musel som sa toľko prehovárať, že wow. Nechcelo sa mi. Ešte ani mojom psovi sa nechce. Moja hlava má také myšlienky, že prečo to robíš? Na čo to robíš? Spínka ešte. Chod do postele. Potom budeš mať viac dát. Na čo? Na čo to točíš? Na čo to budeš točiť? Chod spať. Proste toľko výhod, čo ja som dostal od svojej hlavy, že prečo to nemám robiť, že nakoniec som si povedal, wow. Ako... Dokonca som si už aj posunul budík na 5. A dnes prvýkrát vidím medveďa. Prechádzka sa končí, ale ako toto je zážitok. A medveď išiel do lesa, kde chcel som ísť tou trasou, ale rešpekt. Macko tiež nemusel byť prebratý, ale prvýkrát, čo fakt, že tu sme, kde je výskyt medveďov a ja prvýkrát za život vidím medveďa a ja som neskutočne nadšený. Ja viem, že mnohých to prekvapí, ale ja som normálne, mám strašnú radosť. Akože človek, keď zachová pokoj, keď nevystraší medveďa, a tak verím, že sa nič nestane, samozrejme bol ďaleko odo mňa, ale ja, wow. To je radosť. O 4 ráno stávať, oplatí sa. Super. Zatiaľ. Ten pocit, keď idete okolo úľov a pred chvíľou ste videli medveďa.